Milí diváci, srdečne vás vítame pri sledovaní relácie Biblia a financie dnes na tému dávanie. Dnešnou reláciou vás bude sprevádzať Peťo Hauščok a Viki Pecar. Obidvaja koordinátori misie Biblia a financie. V tejto relácii sa chceme venovať dávaniu, a teda tomu, aký by mal byť náš postoj v dávaní podľa Božieho slova, aký je prínos dávania, koľko máme dávať a takisto kde a komu máme dávať. Tak Peter, na úvod by som sa ťa chcel opýtať otázku, čo Božie slovo hovorí o tom, aký by mal byť náš postoj v dávaní? Najprv to skúsim tak ľudsky povedať, že nemali by sme sa chváliť tým, že dávame, koľko dávame a kam dávame. Veľmi pekný verš k tomu je v Evanjeliu podľa Matúša 6. kapitole od 1. verša. Dávajte si pozor a nekonajte svoje dobré skutky pred ľuďmi, aby vás obdivovali, lebo nebudete mať odmenu u svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Keď teda dávaš almužnu, nevytrubuj pred sebou, ako to robia pokrytci v synagógach a po uliciach, aby ich ľudia chválili. Veru, hovorím vám, už dostali svoju odmenu, ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavá ruka, čo robí pravá, aby tvoja almužna zostala skrytá. A tvoj Otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. Vieš, Viki, tento postoj, ktorý vlastne Biblia že doporučuje, ale píše, že to máme tak robiť, tak málo kedy je pre nás takou odmenou, pretože v danej chvíli, keď dávaš nejakú almužnu alebo niekde na dávanie, tak máš pocit, že by ťa niekto mal pochváliť, hej, aby si dostal takú tú svoju odmenu za to, že si štedrý. No ale tu sa jednoznačne píše, že áno, dostaneš ju, ľudia ťa budú obdivovať, ale našim cieľom ako veriacich je, aby sme tú odmenu mali u nášho Boha. Takže to bol prvý postoj v dávaní, to je, že ho máme dávať v tichosti, v skrytosti. Bol som už aj na rôznych akciách, kde diktovali taký zoznam, kto koľko dal. Bohumilí darcovia sú niekedy v anonymite, ale potom sú to buď firmy, alebo jednotlivci, ktorí potrebujú, aby každý vedel teda, že to dali, a vtedy sú tak spokojní. Tak v písme sa hovorí, že v tichosti. Tu je možno otázka tá, že či to nie je tak trošku také dávanie z cieľom mať reklamu, keď to robíme tak, že akože je to možné, to už ja súdiť neviem, ale písmo hovorí, že vtedy je to správne, ak je to v tichosti. Vtedy si to cení Pán, pretože to, ten motív presne, tým pádom nie je byť populárny u ľudí a aby neboli oni vďační, ale aby bol radostný z toho náš Pán. Druhý postoj je taký, že aj s láskou. Božie slovo hovorí Jánovi, veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. A takisto v prvom liste Korinťanom, a keby som rozdal celý svoj majetok ako almužnu, a keby som obetoval svoje telo, aby som bol slávny, a lásky by som nemal, nič by mi to neosožilo. Čiže tu krásne vidíme, že s láskou, a tu je možno taká otázka na nás, že ktoré z toho, čo sme dali, možno peniazy, času a tak ďalej, lebo tu si môžeme povedať, že to nie je len o peniazoch, ale aj o čase, bolo vykonané s láskou. To je jednoznačne, to je tá otázka. A plus, mne sa strašne páči v tom Janovi 3.16 taký notoricky známy verš, ale všimni si tú postupnosť, že Boh miloval, tak dal. Hej? Že tá láska má byť najprv tá láska, potom máme dávať. Že nepíše sa Boh dal, lebo len tak si zmysel ráno, ale on tak miloval a preto dal. Tak aj my by sme mali tým, komu dávame Božie kráľovstvo, mať najprv v láske a potom vlastne by sme mali dávať. Takže máme dávať s láskou. A potom čo s takým, sa často stretávame s tým, že ľudia povedia, že ja nemám z čoho dať, lebo najprv som potreboval zaplatiť hypotéku, potom som potreboval deťom nakúpiť jesť a tak ďalej a tak ďalej, a zrazu nič neostalo na to, aby som bol štedrý. Tak čo s tým? To je vynikajúca otázka, skutočne častokrát prax. A kniha Prísloví vôbec je kniha, ktorú na tému Biblia a financie spomíname mnohokrát. A v 3. kapitole 9. verši sa píše, že cti pána svojim majetkom
a prinášaj mu prvotiny z každej svojej úrody a naplnia sa s Božím tvoje stodoly a tvoje lisy budú muštom pretekať. No, to znamená, je množstvo veršov o tej prvotine, ale najprv máme dať Pánovi. To je aj skúška takej našej viery, či mu dáme a potom, či veríme v tomu, že on sa postará a znova nám dá ten príjem. Nie je to ľahké dávať prvotinu, ale Boh to takto chce a čítame o tom, či v novom, či v starom zákone. Tu mi hneď napadá to, že ja som robil taký prieskum v rámci svojej diplomovej práce o tom, že koľko ako kresťania dávame a tam vyšiel taký paradox, že 0 až 2% bola najčastejšia odpoveď z našich príjmov. Čiže vidíme, že asi ten ďalší postoj, ktorý tu máme s radosťou, tak nám chýba. Asi teda v druhej Korinťanom sa píše, že každý tak, ako si umienil v srdci, nie zo žiaľu ani z donútenia, lebo veselého darcu Boh miluje. Čiže asi nám chýba tá radosť z toho dávania. Ale tak poďme sa pozrieť na to, aký je prínos z toho, keď dávame. V prvom rade by sme tu radi povedali, že je to investíciou do večnosti. Ale tak poďme sa pozrieť na to aj z toho takého už tu na zemi. Tak na zemi, nerád by som bol, aby niekto z toho zle vytušil nejakú teológiu prosperity, ktorú hlása niekto. Tá teológia prosperity, možno jeden z tých bodov alebo charakteristik by bolo, že vždy, keď dám, tak vždy dostanem viac ako nejaký taký automat, ktorý automaticky je nutný preto, že počítam a viem, že keď Bohu dám, že mi dá viac. Nevždy to tak musí byť, ale verše jednoznačne v tom povzbudzujú a hovoria, že vo väčšine prípadov to takto je. Ono častokrát ten benefit z toho dávania je aj iný, než len to, že budem mať viac peňazí. A nesprávny je tam ten postoj, keď dávam preto, aby som viac dostal. Takže verš, ktorý hovorí o tom prínose dávania na zemi, je z prísloví 11. kapitoly. Niekto rozhadzuje a predsa mu stále pribúda. Druhý zasa šetrí väčšmi, než sa sluší a má nedostatok navždy. Človek, čo žehná, rád druhým, sám zbohatne, ten však, kto preklína, aj sám bude prekliatý. To znamená, áno, je veľký predpoklad toho, že keď som ochotný, keď som štedrý, že k štedro rozdávam, štedro budem aj žať. Ale také kľúčové, čo pre nás ako kresťanov by malo byť, že dávanie nám spôsobuje, alebo jeho vedľajším efektom je takisto bližší vzťah s Bohom, ako hovorí Matúš v 6. kapitole, veď kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Teda z toho, z čoho si robíme my poklady, tak tam smeruje naše srdce. Teda ak sme ľudia, ktorí sme štedri, tak tam ide to naše srdce a teda bližšie k Bohu, lebo ako sme už v predchádzajúcich minútach spomínali, že teda veselého darcu miluje Pán a že v prvom rade Pán Boh je ten, ktorý bol najštedrejší, keď dal svojho syna, lebo miloval. Ale takisto môžeme povedať, že dávanie a štedrosť rozvíja náš charakter a stáva sa liekom na naše lakomstvo a chamtivosť. To možno aj v inej relácii je, kde sa rozprávame o mamone. A teda, aký je prínos dávania z pohľadu večnosti, respektíve v nebi? Toto je nádherné, že vlastne jednak môžeme byť v mnohom požehnaní už tu na zemi. Požehnaní v tom, že dávame na správny účel tie peniaze, či je to pomoc núdznym, či sú to rôzne iné oblasti, o ktorých budeme hovoriť, ale tá radosť toho, že môžeme, ja poznám ľudí, Viki, ktorí sa tešia, že budú zarábať, nie preto, že si kúpia viac alebo novšie veci, ale pretože budú môcť dávať viac na Božie kráľovstvo. To je tá radosť, keď si uvedomíš, wow, je kresťanská televízia, môžem ju podporovať, robí ma to šťastným, milujem to, keď vidím, že je vo vysielaní aj Božie slovo. A možno, milí diváci, niekedy sa zdá, že hodne používame citácii z Biblie, ale našim záujmom je, práve Biblia a financie názov hovorí, že našim záujmom nie je vám prinášať nejaké svetské názory na túto oblasť, ale práve kresťanské Božie slovo, čo hovorí o financiách. A to, čo mňa nadchýna neskutočne, Viki, je to, že keď tu zomrieme raz, keď si nás Pán povolá do večnosti, tak asi súhlasíš s tým, že si so sebou nevieme nič zobrať.
Hej, vidíte truhlu, zbytočne ten človek mohol by tam mať aj milióny peňazí, autá všetky, do večnosti si to nevie zobrať. A jeden zo spôsobov, čo možno málo kto vie, ako si budovať poklad vo večnosti je, keď vlastne dávame, pretože dávame na Božie kráľovstvo. A verš z Matúša hovorí, nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich moľ a hrdza ničia a kde sa zlodeji dobíjajú a kradnú. Ale zhromažďujte si ich v nebi. Jediný spôsob, ako si budovať ako keby taký účet vo večnosti je podporovať Božie plány, ktoré má, či rozvojom svojho Božieho kráľovstva, či starostlivosťou o chudobných a mnoho iných vecí. Takže to je spôsob, to je prínos toho dávania, že si budujeme poklady v nebi. Tak poďme sa teraz pozrieť na to, koľko by sme ako kresťania mali dávať. Totiž to tu poznám ľudí, ktorí práve si povedali, že z roka na rok chcú dávať viac, o nejaké to percento z príjmu, ale je to teda iba o percentách, alebo ako by sme teda, koľko by sme mali dávať? Aký na to má pohľad starý zákon napríklad? Áno, tak starý zákon je tak trošku ľahší, by som povedal, pretože starý zákon mal neskutočne definované či už obety za hriech, či už pri rituáloch rôzne veci, či už keď sa chodilo na oslavu Paschy do Jeruzalema, čo všetko mal židovský národ a jednotlivci a rodiny prinášať. A starý zákon z pohľadu dávania je jednoduchší v tom, že desiatok bol základom dávania a napríklad v Genesise, teda prvej knihe Mojžišovej 14. kapitole sa píše, vtedy mu Abrám dal desiatok zo všetkého. No, alebo v príbehu o Jakubovi sa píše, že a zo všetkého, čo mi dáš, odovzdám ti desiatky. Takže desiatky u Židov boli také základné percento dávania. Nemáme dnes dosť času na to, aby sme sa pozreli na to, kde ešte inde museli prispievať, ale to percento je ďaleko, alebo je vyššie ako 10%. Hej? Čiže to je starý zákon, ktorý vo veľmi veľkej jednoduchosti definoval 10%. A teraz sa poďme pozrieť na nový zákon a tu hneď si dovolím použiť krásny príklad vdovy zo starého zákona, o ktorej sa píše v Marekovom evanjeliu. Tu prišla jedna chudobná vdova a vhodila dve drobné mince do vedna kvadranc. Ježiš povedal, amen, hovorím vám, že táto chudobná vdova dala viac ako všetci ostatní, ktorí hádzali do pokladnice. Všetci tam dali zo svojho prebytku, ona však pri svojej chudobe dala všetko, čo mala na svoje živobytie. A to je, vidím, presne ten krásny postoj toho, že tá vdova dala všetko, čo mala. Nie 10%, nie 1%, nie posledné, ale možno prvé. Teda tú prvotinu. A môžeme povedať, že teda v Novom zákone je teda kľúčový a zásadný postoj lásky. A teda je dôležitejšie to, že s akým postojom dávame, teda s láskou, ako to, aké množstvo. Rovnako ako v Matúšovi, môžeš nám prečítať, Peťo, čo hovorí Matúš na túto tému? Môžem, tam sa píše v 23. kapitole, beda vám zákonníci a farizei, pokrytci, dávate desiatky z mety, kôpru a rasce, ale zanedbali ste to, čo je závažnejšie v zákone, spravodlivosť, milosrdenstvo a vernosť. Toto bolo treba robiť, ale tamto nezanedbávať. Čiže ten postoj aj u tej chudobnej vdovy alebo u tejto citácie z Biblie je tak dôležitý, lebo vráťme sa k tej vdove. Tá vdova prejavila obrovskú vieru, keď dala všetko, čo mala. Už dnes sme hovorili o tom, že my máme správne dávať, alebo písmo vyzýva, aby sme dávali z prvotiny. To znamená najprv, aby sme oddelili to, čo chceme vrátiť Bohu a potom míňali na svoje veci, na ktoré potrebujeme. A zober si, že už tam máme taký niekedy zvláštny pocit, že a vyjde mi, bude mať dostatok. Tak jednak je to otázka finančného plánovania, ktoré spoločne učíme prakticky v kurze, ktorý robí ako nezisková organizácia Misia Biblia a financie. A tam
je naozaj všetko sústredené na to srdiečko, na to, aby bolo dosť mäkké a aby nebolo zatvrdnuté, sebecké, stále s pohľadom na seba, na svoju sebeckosť. Ja už napríklad postoj lásky v dávaní učím aj svoje deti, kde som ich zobral ako v rámci výchovy do chudobných štvrtí, kde som im pustil film Izaiáš 58, ktorý hodne hovorí o dávaní chudobným, núdznym. Zobral som ich do detských domovov, že potom moje deti, keď sa hádajú na 10 hračkách, že ktorý si zoberie ktoré a to sa mu nepáči a tamto, tak vlastne pochopia, že sa majú deliť s požehnaním, ktoré majú. A mal si vidieť tie úsmevy až slzy mojich detí, keď mohli dať ľuďom, ktorí boli skutočne núdzni. To znamená, je extrémne dôležité, aby sme najprv v deťoch nebudovali technicky toto vhodíš do tej zbierky, toto tam dáš, lebo ti na budúce nedám vreckové. Ale aby najprv sa naučili milovať a vnímať tú potrebu, ktorú Boh chce, aby bola cirkev oslavená aj cez to dávanie. Boh nechce, aby ľudia len chválili štát, ministrov, že prispeli v núdzi, keď im spadla strecha, zhorel dom. Ale práve Boží ľudia, práve cirkev plnila v minulosti takúto funkciu, starala sa o vdovy, siroty. Takže ja rád o tom rozprávam a to hlavne kvôli tomu, že než sa dostaneme o tom, kde a komu dávať, najprv to musíme mať ten pocit, že ten postoj náš je z lásky, je v tichosti, robí to na slavu Božiu. A tak, ako si ty povedal, nejde to o tie percentá. Vieš, my niekedy dostávame otázku na tých kurzoch, veď ty sám vieš, že či podnikateľ má dávať desiatok teda s predzdanením alebo po zdanení sumy si má vypočítať tých 10%. No tak vtipne niekedy hovoríme, že závisí, či chce byť požehnaný predzdanením alebo po zdanení. Tak sú rôzne také polovtipné odpovede. Tak plynule prejdeme na to, že kde a komu teda dávať, ale tu si ešte dovolím ozaj podotknúť ešte raz, že dôležité je modliť sa za to, že kde dávať. Mm-hmm. Aby sa nám dávanie nestalo len nejakou takou, nazvime to formalitou, alebo že si nastavím trvalý príkaz a už viem, že to odíde a už sa nie zamýšľam nad tým, že prečo to robím, neskúmam ten svoj postoj a takisto nehľadám možno, že aká je Božia vôľa s tým, komu máme dať, lebo na svete je dostatok prostriedkov, dostatok pre každého, len otázka je, že ako je to podelené. Tak teda čo hovorí Božie slovo o tom, že kde máme dávať? No, jednoznačne hovorí o tom, že poďme sa pozrieť na verše. Prvý list Timoteovi, 5. kapitola. Starší, ktorí svoju službu konajú dobre, sú hodní dvojitej odmeny, najmä tí, čo sa usilovne venujú slovu a vyučovaniu. To znamená, to prvé miesto, kam máme dávať, sú kresťanskí pracovníci, služba, kde častokrát žijeme v mylnej predstave, že to musia byť ľudia, ktorí budú žiť za menej než minimálne mzdy, ktorí obetujú časť svojho života v nejakej úplne odriekaní si asketizme, proste nič nebude, nič si nemôže dovoliť. Je to v písme úplne inak. Tí, ktorí pomáhajú budovať náš duchovný život, si zaslúžia veľkú odmenu. Oni sa práve vzdali nejakej kariéry finančnej a pracujú pre nás. A taktiež prvý list Korinťanom, preto aj Pán prikázal tak, aby tí, čo ohlasujú evanjelium, z evanjelia aj žili. To znamená, opäť tí, ktorí sú ochotní šíriť evanjelium v službe, či už je to šírenie evanjelia, alebo iné služby, ktoré cirkev robí, majú právo z toho aj žiť. Tiež sú to chudobní, tak možno ty nám dokážeš niečo povedať o tom? Tak Matúšovi v 25. kapitole sa píše, že potom kráľ povie a tak ďalej, lebo som bol hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný a dali ste mu piť. Vtedy mu povedia spravodlivý, Pane, kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? To je možno taká notoricky známa pasáž z Božieho slova, kde Ježiš hovorí, že v podstate to chudobného zosobňuje so sebou samým. A že keď dáme chudobnému, tak dávame Ježišovi. A takisto môžeme dávať
lokálne, národne alebo globálne, ale to je v podstate jedno, ale dôležité je to, že s akým srdcom, tak ako sme hovorili, že s akým postojom dávame, že či je to naozaj postoj radosti, v tichosti, s láskou a s radosťou, alebo teda len tak, aby sme si odčiarkli fajku, že splnené. Tak myslím, že si môžeme zosumarizovať to, milí diváci, o čom sme sa dnes rozprávali na tému dávania. Určite by sa to dalo ešte veľa čo povedať, ale možno ako Ježiš hovorí svojim učeníkom, keď ich pripravuje na to, že dostanú Ducha Svätého, tak hovorí, že ešte mám vám to veľa čo povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Tak v modlitbe je dôležité odovzdávať aj túto oblasť. Ak sme možno lakomí, chamtiví, tak odovzdať to v modlitbe, aby Pán premenil naše srdcia, aby náš postoj v dávaní, keď už sa rozhodneme pre dávanie, bol v tichosti, s láskou, prvotinou a s radosťou. Aby sme si boli vedomi toho, že je to investíciou do večnosti, ale už tu na zemi tvorili bližší vzťah s našim Pánom. A takisto nie je až tak dôležité, koľko dávame, ale ozaj ten postoj, kde nový zákon o tom jasne hovorí, že je dôležitý postoj lásky a radosti. A myslím, že ak tak otvoríme oči a sa poobzeráme okolo seba, tak nájdeme ľudí, ktorým je potrebné dávať kde a ako. Tak ak vás ešte viac zaujíma aj táto téma alebo iné, tak vieme o kurze Ako hospodáriť s financiami Božím spôsobom, kde sa môžete viac dozvedieť aj o téme dávania, o hlbšie skúmať postoje a takisto kde a komu dávať. Tak Peťo, na záver by som ťa rád poprosil o modlitbu. Pomodlíme sa. Pane, je fantastické, že ty si pripravil návod na to, ako chceš, aby tu na zemi rástlo tvoje Božie kráľovstvo. Ty si pripravil plán, aby boli ľudia, ktorí hlásajú evanjelium, aby mali z čoho žiť. Ty si povolal mnohých do služby a je krásne, že tí ľudia, aby sa mohli sústrediť na službu, že nachádzaš ľudí, ktorí to chcú podporovať. Ďakujeme ti, Pane, že si k nám tak štedrý a prosíme ťa, aby si nám obmekčoval srdce, keď sa rozhodujeme, koľko a kde dávať. Daj, Pane, aby sme neboli sebeckí, ale aby sme obstali v teste viery. Prosíme ťa, aby si nám odpúšťal, keď sme málo dávali, keď sme boli chamtiví, lakomi. Ale my vieme, Pane, že môžeme i v tento moment zmeniť svoj život a podporovať viac správne veci, ktoré majú dosah na večnosť, nielen našu, ale iných ľudí. Tak ťa prosíme, aby si nám v tom žehnal. Žehnaj všetkých divákov, aby táto téma sa im stala radostnou a nie takou, ktorej sa radi vyhýbame. Tak sa modlíme v mene Ježiša Krista. Amen. Amen.